Poznáte a vyskúšali ste už hydropóniu? Aj keď je tento spôsob pestovania rastlín známy už vyše 100 rokov, medzi bežnými pestovateľmi sa veľmi málo využíva. V dnešnom videu vám ukážem, ako prejsť z bežného pestovania na hydroponické. Čo to hydropónia je? Je to pestovanie rastlín bez pôdy, iba v živnom roztoku. Samotné hydroponické pestovanie má mnoho výhod. Medzi takú najvýznamnejšiu patrí, že pri tomto spôsobe sa zbavíte chorôb rastlín a škodcov. Ďalšiu výhodu môžu využiť najmä ľudia, ktorí sú alergikmi, pretože pri bežnom pestovaní sa v pôde vyskytujú rôzne spóry a rôzne plesne, ktoré týmto ľuďom môžu uškodiť. Ďalšou výhodou je, že pri tomto pestovaní sú rastliny kvalitnejšie, vitálnejšie a bujnejšie rastú. No a kto má málo času, tak ho poteším, pretože hydropónia znamená to, že toto pestovanie je veľmi málo náročné na čas. Čo budeme na hydropóniu potrebovať? Hydroponický črepník, substrát a hnojivo. Hydroponický črepník sa skladá z vonkajšej nádoby alebo ozdobnej, ďalej je to vnútorná nádoba, ktorej súčasťou je hladinomer. Ako substrát môžete použiť keramzit alebo štrk. Na tento spôsob pestovania môžete použiť takmer všetky druhy kvitnúcich aj nekvitnúcich rastlín. Ja som si konkrétne vybral šefleru. Ak budete týmto spôsobom rastliny pestovať, odporúčame vám, aby ste si vyberali len mladé rastliny. Pred samotným presadením rastlinu opatrne vyberieme z črepníka a odstraníme zeminu tak, aby sme nepoškodili koreňový systém. Zvyšnú zeminu, alebo zvyšnej zeminy sa zbavíme tým, že korene opláchneme pod tečúcou vodou. Na dno črepníka si vysypeme keramzit, stačí tak do 1/3. Do stredu umiestnime rastlinu, pričom dávame pozor, aby bol celý koreňový systém vnútri črepníka. A dosypeme keramzit. Počas dosypávania môžeme rastlinku potriasť, aby sa keramzit rovnomerne rozložil po celej ploche črepníka. Ešte trochu. Hlavná úloha keramzitu je tá, aby bola rastlina v črepníku stabilná a dobre ukotvená. Nakoniec rastlinu polejeme vodou do tohoto špeciálneho otvoru, ktorý je na rohu črepníka. Sledujeme pritom, aby hladinomer bol medzi dvomi rýskami. Prvé 3 až 4 týždne postačuje, ak budeme túto rastlinu zalievať iba vodou, pretože je mladá, čerstvo posadená. Po tomto adaptačnom období už aplikujeme špeciálne hnojivo na hydropónie.
Tak ako? Vyskúšate to? Ak áno, tak vám prajeme veľa pestovateľských úspechov. Na našej webovej stránke si ešte prečítajte článok, kde rozoberáme ďalšie výhody hydroponického pestovania rastlín.